Tak, vítam ťa u ďalšieho videa. Neviem, kde mám akože tú tyčku stabilizačnú, lebo chcel som natáčať s ňou, ale neviem ju nájsť. Takže je tu trošku bordel, to sa priznám. Ale že by až taký, že neviem nájsť tyčku, tak mi to nepríde. No, ale poďme teraz sa trošku odosobniť. A máme tu GTI 7. generácie. No a je to taký trošku problém. A ten problém je ten, že majiteľ si auto kúpil od známeho s tým, že ten známy dal zrepasovať svetla. A tu sa dostávame k meritku veci problému. A ten si ideme ukázať. Inak dnes spravíme ešte video s týmto strojom. Je to dačo neskutočné. Budeme robiť takisto svetla. Takže, ideme si ukázať. No a celý problém na nás čaká priamo tu. To, že sa lúpe lak, by som absolútne neriešil ani to. Aj zákazníkovi som hovoril, že to vlastne nie je chyba firmy, ktorá to robila. Je to firma tohto výrobku, ale chyba tohto výrobku. No ale poďme sa pozrieť bližšie na to, kde je vlastne celý ten problém. Zoberieme si takto svetlo a vidíš tú džuru? Nedrží lepidlo a takisto tu. Pokúsim sa to nejako nasvietiť, aby to bolo vidno, vidíš? Približíme tam. Hej, máme tu džuru a džuru. Džururu. Hururu, to ako to vyzerá z boku, tak to je hanba. To je hanba. Tu potrebujem dorobiť jaroček, tu na, aby mne nevytieklo lepidlo. Toto svetlo je na tom ešte lepšie. Ako main, celá chyba je tu. Za toto oni takisto nemôžu, ale za to lepidlo určite áno. No a ukážeme si toto svetlo. Tuto hore drží, ale tento bok, to je niečo strašné. To je katastrofa. A tu takisto. Hej. A nemyslíte si, že je to nejaký domový majster, ale je to firma a venuje sa tomu a má takýto obraz u mňa. Takto. Ide o to, že nedávno urobili video, kde sa smiali z chalana z Michaloviec niekadiaľ, ktorý to robí doma v garáži. Áno, urobil to zle, ale smiať sa z niekoho, kto to robí po domácky, hej, doma a mať takúto vizitku, akože extrém. Akože nehnevajte sa na mňa, ale je to cez a ja sa do toho teraz musím pustiť. A vôbec sa mi do toho nechce, keď vidím, ako to vyzerá. A nehovorím o tom, že ten chróm tu je taký pochytaný, nevymývaný, hej, vidíme to. Vidíme toto vnútro. A za toto si pýtať takéto peniaze, ja by som vám to nezaplatil. Čiže asi tak. Mám to rozlepené. Čakal som všetko, ale že niekto nalepí krytku na butyl, ktorý je vlastne odnímateľný teplom a dá tú xenónovú výbojku, ktorá má 600-700 stupňov. Ďalšia vec, chlapci, toto tu čo? Čo to tu tak lougá? Netreba to dať naspäť a dať tam šroubu. Takže aspoň prvú vec by sme mali opravenú. Aj takto to má vyzerať. Zaostri mi to tam. Tak. Áno, a ideme ďalej. Šušavky používame rovnaké. Idem to vyčistiť od lepidla. No a otváram druhú stranu a hneď tu vidím problém. A to je ten, že vidíš tu? Presne. Tu. Není lepidlo. Však tu není lepidlo. A to je z toho dôvodu, že ak sa pozrieme bližšie tu, tak keď to prvýkrát otvárali, asi to rezal. Neviem, či to je dobre vidieť na videu, ale tu je diera, lebo tu do tej diery, ja vám to potom ukážem, má ísť taká krytka, ktorá je odrezaná. Presne toto tu.
toto tu má ísť do tej diery a zabrániť tomu, aby vytekalo lepidlo. Lenže to lepidlo vytieklo a nepošlo tam, kde má ísť. Jaj. Ukážem vám teraz tú vec, ktorú som myslel. Hej, vidíš, jak tu proste stieklo lepidlo dole? Lebo tu je džura. Vidíš tú džuru? Tu musíme dorobiť niečo. Trošku som vyleštil tú šošovku, no a tu na túto stranu už nasadili svoje povestné drôtiky ku hroznu. Toto vidím u nich často. Dokážeme to tam nejako? Dokážeme. Ale dobre, aspoň to tu môžem nechať tak. Nemusím s tým robiť v podstate nič, lebo ten drôt to podrží. Takže tú druhú stranu opravím a tu na toto, vidíš, tu sa pekne vylialo to lepidlo. Tu dovnútra, tam je to zliaté. Masakír, masakír. Ešte tu im prasklo lepidlo, pľuvlo. A tak tu pekne to zasvinilo tento spodok. Takže asi tak. Netočil som video z S8 kvôli tomu, lebo som nechcel dávať niekomu návod, pretože tieto svetla sú dvojročné, je to laser technológia a nevie ich urobiť každý. Takže som to radšej nenatočil, ale máme tu hotový produkt. Môžeme sa pozrieť, ako to vyzerá zalepené. Vyfúkané ionoizérom, vyleštené ako nové. Sedí to 100%. Druhé svetlo, druhá strana. Mám tu strašne veľa týchto utierok, pretože je to len zlomok z toho, čo som spotreboval na tieto svetla, lebo ak chceš mať dokonalosť, tak proste máš takúto spotrebu. Čiže toto je spotreba na svetlo, potom sa pýtate, že prečo to niekedy stojí toľko a koľko to stojí. Preto, lebo ak chceš mať takúto kvalitu, minieš aj nejaký materiál. Čiže idem to nahodiť do auta, zapnúť, či všetko funguje, či je to skalibrované a ešte po prípade skalibrovať. No pasujeme sa tu s tým. Jedno za chvíľočku založím, druhé je už založené. Masaker, veľmi dobre to vyzerá. Idem na to druhé. No a S8 máme hotovú. Myslím si, že sa to celkom podarilo. A čo hovoríš na to ty? Ešte si to naštartujeme, či je všetko OK. Takže vezmeme si kľúč a štartneme to, či je to nastavené tak, ako to má byť. Musí to byť rovine, no super. Máme to. Máme funkčné všetky tieto veci. Diaľkové. Automatické diaľkové. Super. Obyčajné diaľkové. Tak. Všetko nám to baví. Takže to vypneme. Máme animácie, takisto funkčné. Super. Chcel som vám to v podstate ukázať dnes viac, ale zase sa stalo to, čo sa mi stáva často, že mám strašne veľa roboty a v takomto prípade ja zabúdam, že mám vôbec telefón, čiže ja vôbec nepozerám na telefón, nenatáčam a to sa stalo aj dnes, hej, s tým GTIčkom napríklad a S8 teda nepočítam, tam som to veľmi ukazovať ani nechcel, ale však nejaké videá sú, takže budem rád, ak dáš nejaký like, koment a vidíme sa u ďalšieho videa.